Dobrý deň. Ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes budeme hovoriť práve o tom duševnom. Ochorenie Adriana Monka. Sústavné umývanie rúk, kontrolovanie, či človek nezabudol zhasnúť plyn alebo zamknúť. Je to naozaj tak? Porozprávame sa s Václavom Klusom, ktorý trpí týmto ochorením, ktoré sa nazýva obsedantno-kompulzívna porucha od detstva. Ja ťa u nás vítam, ďakujem, že si prišiel. Áno. Budeme si týkať, lebo sa poznáme už nejaký čas. Áno, dobrý deň. Dnes je 13. piatok 13. Áno. Ty si mi spomínal, že kedysi by si v takýto deň vôbec nevyšiel z domu. Je to tak? No, správne ako si načrtla, z minulosti mám také pohnutky, že stalo sa z minulosti, ako naše staré mami hovorili, že sa niečo vždy udialo a krmili nás takýmito ľudovými poverami. Tak bolo to zvyčajne tak, že som si to nejaké tie veci fixoval. Či už spomenzi, lebo práve OCD, obsedantno-kompulzívna porucha sa skladá z rôznych častí, ako vieme. A práve, že od malička som si fixoval tieto veci na seba, čo ma dosť potom v tom neskôršom raste dosť obmedzovalo. V podstate akože je také číslo a hento nepárne počty. Čiže z toho vychádzalo niekedy, že som sa na nejaké miesta vracal. Niekde som zotrval hodiny, aby som sa zbavil nežiaducich myšlienok, ale nie, že na základe nejakého státia, ale stereotypné pohyby, zvuky a tak ďalej a tak ďalej, ktoré boli hlavným faktorom tohto, takým v podstate krmil som tú svoju šelmu, ako to ja nazývam. A to bol v podstate ten najväčší môj problém. Treba povedať, že obsedantno-kompulzívna porucha je veľmi častá porucha. Mnohí ľudia sa toho obávajú, majú s tým problém, že prečo na niečo ustavične myslím, prečo sa mi to vracia. Treba povedať, že naozaj je to jedna z najčastejších duševných porúch, je to neuróza. Na svete má asi 100 miliónov ľudí. Ty si pamätáš, že vlastne odkedy sprevádza teba? Že ako sa to vlastne stalo, keď si ochorel, keď si ju dostal? Tak áno, ako si načrtla, žiaľ, 100 miliónov ľudí je touto zákernou poruchou, pretože to nie je len tak, že niekto povie OCD. Obsedantno-kompulzívna porucha je druhá najčastejšia po depresii. A žiaľ, treba konštatovať, že je to veľmi závažné až zákerné ochorenie. Je to tak v ponímaní rakovina duše. Ty to tak vnímaš, že je to zákerné ochorenie? Áno, veľmi zákerné ochorenie, veľmi zákerné ochorenie. Netreba to zľahčovať vôbec. V žiadnom slova zmysle, v žiadnom parametre je to zákerné ochorenie. Čiže ono, ten Monk je síce vtipný a keď sa na to človek pozerá, príde mu to vtipné, že niekto chorobne dodržiava hygienu alebo niekto naozaj kontroluje seba ostatných členov domácnosti. Áno, určite. Niekedy to je až prehnané. Tie rôzne tie príbehy hovoria o rôznych tých typoch a typizmoch, ktoré sú niekedy prehnané a niekedy tí ľudia v dôsledku tej činnosti toho trpiaceho trpia sami. Je to tak vlastne, že ľudia vravia, že ono to obsedantné konanie alebo kompulzívne konanie je vlastne dôvodom toho, že človek sa snaží uľaviť tým myšlienkám, ktoré sa mu vracajú. Treba povedať, že sú to jeho vlastné myšlienky, nie je to nejaké niečo zvonka. Je to vlastne jeho vlastné myslenie. Tam ide len o to, že on si takýmto spôsobom teda uľaví. Áno, práve ako si povedal, je to vlastné myslenie. Kde to už je to rozdiel, kde to už schizofrenici majú pocit, že im niekto tie myšlienky dáva. Že majú nejaké hlasy. Že majú hlasy, áno. Pri tomto type, respektíve pri tomto ochorení je to úplne iné, pretože my obsedanti, toto sú naše vlastné myšlienky. Ja to nazývam, alebo je to také vnútromyšlienkové počutie, tie hlasy a tak ďalej. Mm-hmm. A teda to sú v podstate tie naše hlasy, ktoré my tými úkonmi krmíme. A čím viac vykonávame tie nejaké stereotypné pohyby, rituály a tak ďalej, tak tým tú príšeru alebo tú šelmu krmíme a tým viac je agresívnejšia a viac nás zabíja a zožiera. To znamená, že keď to človek vlastne robí opakovane, čím častejšie, tým viac mu to neuľaví. Hej, máš taký pocit. Veľa ľudí si myslí, v podstate veľa aj mnoho tých literatúr popisuje to, že je tam, alebo tých odborníkov hovorí o tom, že je to len chvíľková úľava. Áno, je to len chvíľková úľava, ale v ponímaní v takom, že 5 až 10 minút napríklad, poviem to na príklade, je to 5-minútový interval a znova príde ďalšia tsunami. Mm-hmm. V o moc väčšom
vo faktore toho stresu. Čiže ty to vnímaš ako záchvat, keď sa to stane? V niektorých tých nárazových myšlienkových pochodoch, v ktorých sa je to labyrint a častokrát sa v ňom strácam. Mm. Čiže je to obrovský labyrint a je to jednak je to dobre, keď je len jedna myšlienka, ale keď človek začne venovať pozornosť už len tej jednej, tým, ako sme hovorili, o krmení tých stereotypné pohyby a tak ďalej. A v podstate ten labyrint len zväčšuje. A v tom myšlienkovom pochode alebo v tej vetve sa ten človek stráca. Čím viac sa tomu venuje, tým viac sa v tom stráca. Poďme si skúsiť možno naozaj nejako približiť tvoj príbeh. Lebo ty si sa s tou poruchou stretol pomerne skoro. Ty si bol dieťa. Ako sa to stalo? No tak, pamätám si to presne. Takú malú odbočku robím. A táto choroba zo sebou prináša aj, ja musím povedať za seba, že mám autobiografickú pamäť, čiže si pamätám tie veci veľmi presne a veľmi živo. A u mňa sa to prejavovalo hyperaktivitou, ako klasika u každého, hyperaktívny. Bol som dieťa veľmi živé. Škola, od začiatku detstva boli problémy. Vyrušovanie, popiskovanie, rôzne pazvuky, rôzne stereotypné pohyby. Vymenial som si stoličky dokonca. Nemohol som sedieť na tom. Záhada je taká, že nemohol som sedieť tam, kde sedeli nejakí chalani. Tam, kde sedel nejaký dievča, tak mi to vôbec nevadilo. To bolo, dodnes neviem pochopiť, ale som v tom také, kde som si tie stoličky nejako posúval, vymieňal. Vadilo mi proste, keď niekto na mojom mieste už sedel. V podstate mám to aj dnes, aj trošička dodnes. No ale ako... To sa asi ťažko vysvetľovalo. Áno, áno, veľmi ťažko, telom. Jasné. Lebo v podstate bolo to, v podstate ešte dodnes, tí ľudia majú malé penzum informácií o tom, čo v podstate obsedantno-kompulzívna porucha je. Čiže vrátim sa späť do toho detstva, že to začalo týmto vyrušovaním, pokrikovaním. A čiže moji rodičia sa stávali veľmi častými hostiami v škole. Koberček, riaditeľia, boli bitky. A vždy prišli nejaké situácie, do ktorých som sa zbytočne, alebo do ktorých som sa zamotal, ani neviem prečo. Čiže už to bolo ľahšie, lebo bol som, ako to mnohí nazývajú také, že triedny šašo, že vždy som vytrčal a koniec koncov rád som na seba strhával pozornosť. To robím v podstate rád aj do dnes. Lebo sa venuješ takému športu, v ktorom sa na teba ľudia dívajú? V podstate áno. Presne ako si načrtla. No a v podstate tieto problémy sa stupňovali. Hovorím, tie rodičia sami nevedeli, čo mi je. Čiže boli len prizvaní psychológmi, rôznymi odborníkmi. Čiže ty si to vyučovanie rozvracal, ako keby bolo to áno, tak. Áno. V podstate, a keď fakt už bolo, ako si spomínala, bolo rozvratené, čiže ten učiteľ v podstate nemal informáciu, čo mi je. Všetci hovorili, to je neurotik, to je nejaký posadnutý, to je nejaký blbec. Proste prešiel som si rôznymi fázami nadávok, rôznymi posmeškami, ale nikdy v tom zárodku mi to nejak vnútorne oblížilo, pretože vždy som bol sebestačný. Ja hovorím, že odjak živa som bol taký samostatným tigrom. Nebal som sa nikoho, nikdy ničoho. V podstate, že by som mal nejaký vnútorný strach, alebo že niekto proste príde. Proste povedali mi niečo, tak som to tak bral. Ale nikdy som si to, možno tá výhoda toho, tá moja bola taká vnútorná sila, že som si to nikdy tak nepripúšťal. Kedy vaše vlastne prišli na to, že máš OCD? Naši sa s týmto termínom vôbec z našej rodiny nikto nikdy nepočul o termíne OCD. Nikdy. Ani ja. Pre mňa samého to bolo najťažšie. V podstate, že niečo ako obsedantno-kompulzívna porucha vôbec existuje. To bolo dovtedy nevydaný pojem. My sme to začali registrovať a v podstate, keď bolo také vážne, také ťažšie obdobie v škole, a boli predvolaní, hlavne mama teda, bola predvolaná pred školskú psychologičku, ktorá v podstate mala nejaké výhrady voči môjmu správaniu. Samozrejme, bola tam aj nejaká agresia, vyvolávanie nejakých tých potýčok a tak ďalej. Nehovorím, že som bol svätý. Boli tie potýčky, boli rebelie, samozrejme, ako každému športovcovi to patrí. Možno, že sa ti takýmto spôsobom si možno uvoľňoval ten stres. Ty si sa necítil dobre, pravdepodobne.
V podstate, ako si povedala úplne, vždy som to, jasne, tie tlaky v mojom detstve boli enormné, na mňa vyvíjané. Či už to bolo v rámci športu, alebo, ale nevenoval som tým tlakom až takú pozornosť. Práve tie rôzne tie stereotypné pohyby, tie popisky, rôzne nejaké tie efektizácie, ktoré som vydával, tak mňa viedli k tomu, že teraz je to fajn, už to nechám tak. Vždy to na nejaký čas prešlo, ale opäť za 50, vždy to bolo so mnou prítomné. Vždy. Tá školská psychologička urobila čo? Áno. Vrátim sa k tej školskej psychologičke, k tej otázke. Tá školská psychologička si v ten deň predvolala moju maminu a samozrejme aj s mojim otcom a hovorili, riešili ma dlho. Ja som čakal na chodbe a samozrejme už každá tá miera toho stresu, nejaká tá dávka, hovorím, že bola to nejaká dávka injekcie, ktorá bola do mňa vpichovaná v podobe stresu. Čiže bolo to také, že vždy som trpol, čo k tomu mne hovorí, čo sa deje za tými dverami. Vždy som chcel byť pri všetkom a vždy ma to neskutočne, ale že neskutočne ma to zožieralo. Pretože som nevedel, kto čo o mne hovorí, kam sa to posúva. Trápila tá neistota práve. Obrovská, toto je asi pre ľudí z OCD veľký problém, áno, keď si nie sú istí. Áno. Uh-huh. A to bol taký ten disbalans medzi tou komfortnou a nekomfortnou zónou. To bol obrovský disbalans. A to možno aj viedlo k tomu takému celkovému vnútornému rozvratu. Keď som čakal, pamätám si, keď som čakal za tými dverami, fakt trpel som, čo sa o mne rozprávi, pretože či mňa nebudú riešiť orgány OČTK, napríklad, boli rôzne domienky, rôzne pochybnosti. Fakt, tá miera, tá efektivita stresu bola až tak enormná. To si mal koľko rokov? No, to som mal nejak okolo 9 rokov. 90 Čiže rokov. Si bol úplne maličký. Malý. Mm-hmm. Si bol úplne maličký a tá pani psychologička trvala na tom, aby ťa nejako diagnostikovali. Áno, v podstate oni sami to vtedy nevedeli, nikto z nich, čo mi v podstate len vedeli o tom, že vo mne veľká, že som proste živý a on z toho vyrastie a tak ďalej, ale v podstate a dnes to môžem povedať tak, že nikto z nás si neuvedomoval, že v podstate vo mne rastie, alebo v podstate, že vo mne rastie netvor menom obsedantno-kompulzívna porucha. Čiže oni len povedali, on je hyperaktivný, z toho vyrastie. Ale tá hyperaktivita nadväzovala na seba tie ďalšie poruchy, ako bolo ADHD a neskôr OCD. Ono to zase treba povedať, ty to nazývaš netvorom, ale aby sme to nejako nedemonizovali, ono tá porucha nie je strašná v zmysle tom, že je to nejaký veľký bilak. Tá porucha je častá. Často vzniká u ľudí, ktorí sú vystavení nadmiere stresu. Ono je to asi o tom, čo človek dokáže zvládnuť, áno, čo sa týka toho stresu. Aby to nebolo vnímané, tak je to, no, že je to nejaký bilak, že je to niečo hrozné. Jasné, určite nie. Ešte chcem, to ochorenie, či už fyzické alebo psychické, mne sa páčil výrok od Michelle Obamovej, ktorá v podstate bývala manželka prezidenta Obamu, ktorá povedala, že nerozdeľujeme poruchy, pretože každá má za účel ničiť ľudský život. Je to o tom, že áno, každé ochorenie v podstate ten život mení a človek s ním musí žiť. Áno. Práve aj kvôli tomuto tento podcast robíme, aby sme pomohli ľuďom, ktorí tú obsedantno-kompulzívnu poruchu majú a myslia si, že sú možno jediní. Áno. Pritom tých ľudí je veľmi veľa a dá sa s ňou veľmi dobre žiť, čo teda ukazuje aj to, že ty si mal tú silu a dnes si teda prišiel. Áno. Napriek tomu, že je piatok 13. Tá pani psychologička teda urobila to, že ty si sa ako dieťa dostal na detskú psychiatriu. No, áno. Ona v podstate povedala mojim rodičom, že teda bude najideálnejší spôsob, keď v podstate navštívime, že prejdeme od psychologa k psychiatrovi, k detskému psychiatrovi. No, išli sme domov, bola to taká domáca debata, dosť taká pevná, že v podstate, lebo rodičia fakt nevedeli, čo mi je. Čiže padali rôzne tie slova, že typu odsúdenia a tak ďalej, lebo rodičia, ja dnes nemám to za zlo, pretože dnes fakt nevedeli, čo mi je. Je to fakt x rokov dozadu a vtedy to nebolo až tak na prelome, ako sú tie informácie dodnes. Bol proste neposlušné dieťa a nevedeli, čo s tebou. A proste on je hyperaktívny, on je lajdak a proste nevedeli, čo mi je, aby som to týmto spôsobom uzavral. No a presmerovali ma na tú detskú psychiatriu, no s tým som úplne súhlasil, bránil som sa tomu. Pretože už ako hneď idete k psychologovi, tak vám prischne nálepka blázna. Alebo nejakého, že ste proste odmykla. Dúfajme, že už celkom nie, že už to tak nie je. A aj tento rozhovor by mal byť jednou z ciest k tomu, aby to tak na Slovensku nebolo. A keď si teda bol na tej detskej psychiatrii, ako dlho si tam bol?
Áno, oni ma vtedy ma presmerovali na tú pani psychiatričku. No a ona v podstate pri tom diagnostikovaní povedala, boli sme tam nejakých, v skratke, boli sme tam pár tých sedení. Hovorím, nebol som úplne nadšený. Čiže nebol si v nemocnici, nebol si hospitalizovaný? Hospitalizovaný som bol. Áno, bol som. Bol. Ale ešte predtým som navštevoval túto detskú psychiatričku, ktorá v podstate tiež sama zo svojej veľkej praxe, odbornej praxe, pretože robila psychiatriu dlhé roky. Takže ona sa len domnievala. V podstate na základe nejakých tých popisov, čo mi v podstate môže byť. Nikdy tam nebolo, že hneď príde a hneď niečo diagnostikuje. Ona sa len domnievala, že to môže byť buď Tourettov syndrom, ktorý je dodnes už je spájany z OCD. Je to v podstate jeho časť, obsedantno-kompulzívnej poruchy. No a povedal, že to buď bude Tourettov syndrom, alebo ADHD, alebo OCD. Uh-huh. Ale v podstate, pardon, OCD v tom ani spomenuté nebolo. Bolo v tom len ADHD a bol v tom len Tourettov syndrom spomenutý. Tourettov syndrom je vydávanie zvukov, tí ľudia niekedy nadávky opakujú, áno, je to presne, také presne. Veľmi pre nich samých obťažujúce, je to náročné. Áno, samozrejme, veľmi, veľmi. Ty si bol teda na tej detskej psychiatrii, potom v podstate tie ďalšie roky inak ešte takto. Tebe sa ako dieťaťu stalo niekoľko zlých vecí. Rozmýšľal si niekedy nad tým, že čo tú poruchu spustilo? Že to bolo teda možno niečo z toho? Áno, presne ako si povedala, moje detstvo bolo fakt vynikajúce. Moji rodičia mi dali všetko, čo mi dať mohli. Na tom dnes chcem stávať, ale vrátim sa späť k tej otázke. Prežil som v detstve fakt veľmi, veľmi traumatické záležitosti. Či už bol som svedkom fakt veľmi nešťastnej dopravnej nehody, pri ktorej žiaľ moja rodina príslušnička, cez ňu prešla dvojtonová vlečka. Plná. Ty si to ako dieťa videl? A ja som to videl. Uh-huh. A videl som aj to v podstate, ako odpadla a úplne zmodrela, pretože ako ten dvojtonový kolos po nej prešiel, tak sa aj rebro zapichlo do pľúc. Uh-huh. A prestala dýchať. Čiže ty si mal takýto traumatický zážitok, ktorý bol nespracovaný, hej? Lebo asi si ťa k psychologovi zrejme nevzali, vtedy nebola taká doba, že by... Asi pravdepodobne áno. No a v podstate pomohol. Ja som bol jeden z tých, ktorí všetci to môžem dnes povedať. Mám to pred očami, pretože si pamätám každú sekundu tej nešťastnej udalosti. V podstate sa to zapichlo do pľúc a ona zmodrala. Čiže ja som niečo som robil, tak mnohí to dnes nazývajú, že som mal ducha prítomnosť. Ale som fakt vďačný, že proste bol tam jeden kamarát vedľa nás, ktorého som odhodil a zobral si jeho bike. A utekal som hneď v ten moment pre pomoc. No a možno, že v tou, neviem, ako to bolo, ale ten osud a tí strážni anjeli fakt vtedy stali pri nej. A som rád, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Čiže ona to prežila? Ona to prežila, vďaka Bohu to prežila. Jasné. Áno. A inak, samozrejme, ako si sa pýtala, tých traumatických udalostí, či už táto spomínaná dopravná nešťastná nehoda. Bol som aj svedkom prepadli ma a divé zviera na mňa zautočilo. Čiže ono sa to stalo, ako keby bolo to viac nešťastných udalostí v krátkom slede po sebe. Áno. Hej, ktoré akože ty si možno naozaj asi ako dieťa so svojou psychikou nemal šancu bez pomoci zvládnuť. To nie. No. A zrejme ťa to aj týmto spôsobom ovplyvnilo, pretože si mal k tomu nejaké vlohy. Ty si potom začal športovať. Šport teba sprevádza dodnes a ja si myslím, že je takou tvojou naozaj ako veľkou silou. Čo robíš a čomu si sa začal venovať vtedy? Áno. Presne ako si povedala, áno, športu sa venujem v podstate už 23 rokov. Je to neuveriteľných 23 rokov. Venujem sa tomu od útleho detstva a je to karate. Je to bojové umenie, je to karate a neskôr to prešlo do kickboxu. V čom ti pomáha ten šport? No, dnes sa už na tom tak pousmiem, pretože vždy, keď si spomeniem, keď prechádzam, alebo keď idem do tej športovej hale, do tých útrov, kde som začínal, tak vždy ma to tak neskutočným, tak ma to pohltí tá vôňa, pretože aj tá senzorická pamäť je u mňa vyvinutá na veľmi dobrej úrovni, čiže tie vône a pachy ma nejakým spôsobom ovplyvňujú. Ale pamätám si to, ako keby to bolo včera, pretože keď sme vchádzali s mojimi rodičmi vtedy a
Lebo nevideli sa tak, ako moja mamina fakt mala vtedy známych trénerov, čiže na nejaké tie odporúčania povedali asi, že by bolo skúsiť dobre namiesto nejaký šport. Že by si sa vybúril. Áno, tie hormóny a tak ďalej, že ten vnútorný nepokoj a tak ďalej, že by bolo najideálnejšie, aby to bolo možno nejakým spôsobom spracované, či už nejakým športom alebo nejakým umením. Neskôr som sa venoval aj umeniu, ale v podstate prejdem k tomu športu, že to sa stalo môjim základným kameňom môjho života. Karate sa stalo môjim životom, áno. No a keď sme vchádzali, moja mamina potom, keď sme vchádzali na ten prvý tréning, tak už som niečo cítil, v podstate, nazývam to šiestým zmyslom, pretože keď sme vchádzali do tých útrob, hovorím, ja som začínal veľmi maličky, nechceli ma prijať, pretože bol som dieťa. A vravili, že ešte som dosť na to maličky, v podstate som mal 6-7 rokov. Ja som začal oficiálne trénovať v 9. Mm-hmm. Oficiálne ma potom zobrali. A keď sme vchádzali na ten tréning, tak už ma potom po dodatočnom nábore zobrali. A keď sme vchádzali do tých útrob a videl som tie kimona, tých zápasníkov, ako kričia, ako tie tvrdé údery, tie kopy, tak vtedy som si povedal, sám aj vnútorne nejaké to presvedčenie bolo, že toto je môj život. A toto chcem robiť do konca svojho života. Tak to je super, ale ty v podstate trénuješ, myslím, dvojfázovo každý deň. Je to tak, že naozaj tvrdo makáš. Snažím sa. Potom prišla stredná škola. Na tej strednej škole ťa tá porucha nepopustila zrejme. Ty si bral už tedy nejaké lieky? Áno. V podstate, vrátim sa ešte pred to obdobie, pred tú strednú školu, áno, po tej diagnostike, ako si načrtla, keď v 12 rokoch, v podstate, prelom 11-12 rokov som bol zatvorený. Bolo odporúčené, že by bolo najideálnejšie teda ísť na tú detskú psychiatriu do Martina, kde mi teda v podstate pod dozorom pána prednostu dnes, pána doktora Ondrejku, v podstate, že by bolo najlepšie, aby som teda to, aby to moji rodičia zvážili a so mnou skúsili. No samozrejme, ako dieťa, žiaľ, rozkriklo sa to vtedy po škole, pretože som bol v úvodzovkách taká hviezda. Všade som chcel byť v stredobodnom pozornosti a teda, čiže z toho to vychádzalo. A rozkriklo sa to mnoho rýchlo a vtedy mi tá nálepka prišla, ako dnes to mnohí nazývajú papiere od hlavy a tak ďalej. Ale bolo to, nič som si to neurobil nikdy. Nikdy mi to nejako enormne nepoškodzovalo. Treba povedať, že OCD sa lieči drvivou väčšinou ambulantne. Že sa liečia úplne bežne u lekára. Jasné, samozrejme. A úplne bežne pracujú a žijú. Nie je to väčšinou diagnóza, ktorá by ich dostávala naozaj do nemocnice. Jasné, sú prípady, ktoré skôr mi ľúto tých, ktorí nevedia, čo im je. Lebo v podstate tým hlavným grom toho človeka je zistiť. Preto som sa aj podujal na tento rozhovor, pretože... Ono to človeka môže dosť vystrašiť, totiž to, keď má nejaké nutkavé myšlienky, keď sa mu vracia niečo, keď má pocit, že neviem, to sú také bežné ako predstavy, že človek musí prejsť cez čiaru, alebo je nejaký deň, tak nemôže, alebo každú štvrtú kocku na zemi musí tráfiť a podobne. Ty si mi spomínal, že teda ty si niektoré takéto rituály mal, že ti to dokonca bránilo chodiť na strednej škole do školy. Áno, ako áno. To bolo? No ja som prestriedal tých stredných škôl dosť. Uh-huh. Ja mám vyštudované 3 stredné školy. Čiže aj 3 je dobré číslo, čiže aj z toho to nejako, ma to nejako vplyvňovalo. Ale nadviažem ešte na tú otázku. Po tej diagnostike, keď som bol zatvorený, keď som bol teda hospitalizovaný, mm-hmm. tak som súhlasil s tým, teda, že nemal som aj výber. No, moji rodičia si vtedy so mnou nevedeli dať rady a teda sme sa rozhodli, že teda budem hospitalizovaný a na základe čoho som fakt dneska môžem byť vďačný, pretože to objavenie toho viem, čo mi je. A, lebo keby som si to zobral z takého uhlu pohľadu, že, alebo z nejakej budúcnosti, že neviem, čo mi a dnes by som robil tie pohyby, alebo možno by to prerastlo o niečo viac. Možno. Že by to bolo možno, že ešte viac ešte desivé. Áno, oveľa áno, viac presne. Desivé, ako keď človek vie, čo mu je. Áno. A že to je vlastne, hoci je to ťažko to takto povedať, ale je to vlastne neškodné. Neohrozí to život toho človeka, ani ho to nejakým spôsobom nezničí. Keď, v podstate áno. Keď je to také, že sa môže liečiť. Dobre, hovorili sme o tej strednej škole, to znamená, že ty si mal problémy ísť do školy niektoré dni. Prečo? Áno.
potom prišlo to obdobie tej strednej školy, no a ja som mal, v podstate všade som vždy chodil neskoro. Každý na mňa čakal, nikto sa ma nemohol dočkať, pretože vždy všetko muselo byť v nejakých parametroch usadené, všetko muselo byť rovno, musel som byť... Musel Čiže som ťa to zdržiavalo, áno? Áno, práve tieto veci... Čo to bolo napríklad? Aby si to naozaj ľudia vedeli predstaviť, že... Išlo to od rôznych vecí. Správne zaviazané šnúrky na topánkach, správne oblečenie, nestať pravou nohou. Proste úplne banality, blbosti, ktoré som si uvedomoval, že oni na teba čakajú. A oni, ako tí ľudia na mňa čakali, tak ten stres, tá enormnosť toho stresu oveľa viac narastala. Ty si mal aj nejaké rituály ranné, také, že musím toto urobiť, kým odídem z domu? Áno, áno. Áno? Jasné, samozrejme. Tie rituály boli rôznorodé. Vrátim sa napríklad... Zaklopkal som vždy, keď som vchádzal a keď som vyšiel von, tak pobuchal som nohou, pravou nohou som vždy pobuchal dvakrát. Vždy to muselo byť to dobré číslo, že dvakrát teraz. A bolo to aj tak, ako si to tiež niekedy sa to popisuje, že keď sa ti to nepodarilo urobiť presne tak, ako si mal, tak si sa vrátil. Som sa vrátil, áno, z tohto dôvodu, keď sa mi to nepodarilo, tak som sa vrátil na tie miesta. A na tých miestach som bol dokonca veľa hodín. Ty si vravel, že mal si napríklad problém, že nepárne dní si nechodil do školy. Áno. Prečo? Bolo to, v podstate ako sme sa v úvode rozprávali, že ako nás, ako už ten DAO a tí ľudia v podstate boli v minulosti, tradovali sa tie ľudové porekadlá a toto sa stane, hento nemôžete, čo je absolútna blbosť. Pretože všetko si ovplyvňujeme len my sami. Čiže to bola nutkavá myšlienka, áno, že ty nemôžeš ten deň výsť domov. Presne ako hovoríš, to bolo len venovanie tomu pozornosti a narastajúca enormnosť toho procesu, ktorý v podstate vyvoloval to, čo vyvoláva. Toho stresu vlastne, lebo stres muselo asi prinášať aj to, že to sa asi ťažko ospravedlňovalo. No jasné. Že proste jasné. Asi si ťažko niekomu vysvetlil, že je nepárny deň, tak prepáčte, no, ja neprídem na vyučovanie. My sme mali napríklad, tam boli 6, my sme mali 9 hodín a boli časy, keď boli aj 9 hodín. Sme mali v škole s nultou. Čiže bolo tak, že som nechodil, pretože som si to odratával, aby boli tie hodiny v škole dobré. A keď bol už ten, že sme mali napríklad, pretože šestka bola pre mňa dobré číslo. Čiže si prišiel na 6 hodinu. Čiže som vždy prišiel na 6 hodinu. Hmm. No, napríklad. To sa asi naozaj ťažko vysvetlovalo. Tak vždy mi bol standing ovation. To tak hovorím. Že si dorazil. Áno. Pritom som čakal, kým prejde tých 5 hodín. V tých situáciách som čakal, niekde som zatúval proste. No a prejde tých 5 hodín a ja pôjdem na tú 6. A takto to pokračovalo. No, ale... Spolužiaci vedeli, čo ti je? Alebo učitelia vedeli? Pravže tá stredná škola bola v tomto, že nevedeli. Nevedeli. To znamená, že ty si bol v tých svojich rituáloch, tých svojich nutkavých myšlienkach ako keby sám. Sám, áno. To moje blízke okolie vedelo. To moje blízke okolie úplne vedelo. Tí najbližší priatelia, rodina. Už potom neskôr vedeli, že čo mi je. Ale ťažko sa to vysvetlilo tým nezaujatým, ako tým kamarátom a tomu širšiemu spektru okolia, že proste, že niekto má niečo, proste nejde. Takže vždy som si vyslúžil taký ten standing ovation, že proste, predsa prišiel. A ja som vždy musel proste prísť, pretože mi to nedalo, lebo musím tam byť na tú 6 hodinu. Pretože sa inak niečo stane. A vždy som dorazil. Mm. Čiže toto je tá nutkavá myšlienka, že ak to neurobím, niečo stane. Áno, presne. Tam je vlastne akože naozaj to, že tie nutkavé myšlienky sú základ tej poruchy a to nutkavé konanie je ako keby uvoľňovanie toho napätia z toho celého. Presne. Tam v obsedantnom kompulzívnej poruche v OCD je hlavný ten kameň, tá dominancia je tá myšlienka, ktorá ktorá je v podstate spúšťačom tých našich aktivít a tých našich reaktivít, ktoré my robíme navonok. Chcem sa opýtať, pri takomto niečom je asi ten stres veľmi, veľmi ťažké zvládať. Keď sú ľudia, ktorí čakajú nejaká stresová udalosť, vtedy sa pravdepodobne tie prejavy zhoršia. Ako si ty zvládal také veci ako písomky napríklad, alebo súťaže v tom športe? No, práve toto bola dominancia, pretože keď prišla nejaká neohlásená písomka, tá enormnosť toho stresu ako narastla. Čiže som zo seba nevypudil nič. Mm-hmm. Pretože všetci to poznáme pod pojmom neohlásené písomky. A vždy, keď prišla táto udalosť, tak to bolo asi tak charakterizované, že dnes si napíšeme písomku z matiku. On inak matiku mám rád, ale nikdy som sa nejakou
úplne nevenoval, ale obdivujem takú vedu. Pretože, ale keď prišlo na nejaké rovnice, na nejaké výpočty, tak som vždy dostal taký stres a padali rôzne tie veci, že teraz toto, hento a what the fuck. A teba to proste, paralizovalo v podstate? Áno, to, v podstate to paralizovalo ten chod tých myšlienok, tých spojov, ktoré v podstate majú za úlohu ako keby vás znať dopredu a rozmýšľať. Čiže stalo sa napríklad to, že ty si počas takejto neohlásenej písomky nerozmýšľal nad tým, čo máš písať, áno, ale ja nad tými svojimi myšlienkami. Nad tými myšlienkami. A hľadal som v tých šuflíkoch, v úvodzovkách, v tých svojich tie vedomosti. Ja som všetko vedel, ale ten moment, ako to prišlo napríklad, tak tá paralýza bola tak veľká, že proste sa nedalo nič. Tak som proste položil len pero. A čo sa týka tých súťaží, ty si mal ten šport rád. Ako to bolo? Áno, mám, aj bude mať. Tie súťaže boli také, no, súťažil som, boli väčšie úspechy, menšie úspechy, tie pády, ale hlavne potom som prestal súťažiť. V dôsledku toho, že keď som mal nejakú súťaž, tak už prišli tie okolnosti. Ako vypadám, ako si oblečiem to kimono, ako budem vyzerať pred ostatnými, ako prídem na zápasisko. Boli také stavy, keď som mal ísť na súťaž, tak som žiaľ na ňu ani nedorazil. A týmto som si vlastne pobabral viac menej tú kariéru, ktorá mohla byť špičková, ale žiaľ v tých častiach sa mi to pokazilo. Čiže je to dnes, také, že ťa to brzdilo. Áno, vlastne. Dnes hovorím prvýkrát o tom úplne otvorene, pretože som to... Ja si to veľmi vážim, aj teda my si to vážime. Nerobím to už dnes problém, pretože bol som vyslaný na mnohé súťaže. Na mnohé z nich som sa ani nedostavil. Uh-huh. Som síce šampión ľahkej váhy, ale je to také, že v tom športovom kontakte už potom neskôr, keď som chodil po súťažiach, potom tie súťaže začali ako keby ubúdať. A vo mne niečo, nejaký ten stresový faktor. Lebo boli také veci, že sa ma nikto ako keby nemohol ani dotknúť. Že ja bál som sa strašne inak aj prehry. Uh-huh. Proste tam prídem, budem úplný blbec, budem úplný debil, prehrám. Budem na posmech, všetci sa na mňa budú čumieť a prehrám. Čiže tam ani nešlo nejak strach z toho boja, ale skôr o tie myšlienky, ktoré takto proste... V podstate o ten strach dole. Tej prehry, pretože som si vždy na tom zostával, že proste som bojovník, som warrior. A treba povedať, že to perfekcionistov často táto porada postihuje. Práve takých, že ktorí sa upínajú na to, aby to bolo v poriadku, aby to bolo perfektné, aby to bolo dobré, aby dobre vyzerali. Áno. A v podstate ten mozog si potom ide svoje. A mozog si v podstate, presne ako si povedal, si ide svoje. Že si načetne akože v podstate tú druhú lajnu tej svojej cesty. My máme svoju, v vodovkách my máme svoju a mozog si vytýči tú svoju, po ktorej nás chce viesť. Čiže máme dve neúplné cesty. V tejto poruche. Ty sa napriek tomu športu venuješ, ano. Dokážeš s tým žiť. Ako ty funguješ? Tak počas... Prenasledujete to aj dnes? Tak samozrejme. Môžem povedať, že tá choroba, alebo porucha, nechcem to nazývať chorobou, lebo dodnes tie výsledky neukázali, čo stojí za príčinou za vznik tejto choroby. Čiže nazývame to porucha, i keď si myslím, že je to choroba ako každá iná. Je to jedna z neuróz. Je to proste choroba, či už to bude vedecky podložené, alebo to podložené nebude. Je to proste choroba, ktorá napadá telo a dušu. V podstate všetko, pretože hlavne, keď nefunguje psychika, ten najzákladnejší pilier. A mrzí ma, že ľudia dnes v dnešnej dobe berú zdravie, alebo psychické zdravie ako samozrejmosť. Idem sa vyspať, otvorím oči, ale žiaľ, nie je to samozrejmosť. Nie je to samozrejmosť však. Toto by sme si mali všetci uvedomiť, pretože nie je to samozrejmosť. Že idem dnes spať, ráno otvorím oči, nie je to samozrejmosť. Pretože pokiaľ, páčilo sa mi, keď som sa rozprával s môj športový psychológ, keď bolo to obdobie, to súťažné obdobie, tak dnes, keď si vyberám, tak vždy som musel byť aj 100% pripravený. 100%, ale že 100% forme. Keď som nebol, keď bolo nejaké zaváhanie, tak som proste nešiel. A dnes si už vybrám takú súťaž. Keď sa cítim, tak idem. Takže je to v tom taký lightik. Môžem si dovoliť povedať, že je to taký light. Tiež ma teraz čaká súťaž, mám pred súťažou, takže sa pripravujem. A keď sa cítim, tak idem. Takže... Čiže je to tak, že si povieš, že keď som na tom dobre, idem. A keď sa necítim dobre, nejdem. A nič sa nedieje v podstate. Áno. Teraz sa na nás možno díva kopa ľudí, ktorí tieto prejavy majú.
majú možno naozaj to, že si umývajú ruky, alebo sa im vracia nejaká myšlienka, vracia sa im možno nejaký aj hudobný nápev, niektorým ľuďom aj pesničky chodia po hlave. V podstate možno majú naozaj kopu práce, majú školu, desí ich, čo sa s nimi deje, nevedia, čo im je. Čo by si, Vášo, ty takýmto ľuďom povedal? Čo by si im poradil? Je to dobrá otázka. Ďakujem ti za tú otázku. Je vynikajúca tá otázka. A všetko závisí samozrejme od nás samých. V prvom rade zaujať k daným veciam nejaký postoj a stanovisko. To je to najdôležitejšie. Čiže ty by si radil takým ľuďom ísť k lekárovi? Nebáť určite, sa. Určite. Pretože medicína asi preto, aby bola využívaná v prospech ľudstva. Nie je to nejaká veda, ktorá je to nejaké šarlatanstvo. Všetko je potvrdené už dnes vynikajúcimi výsledkami, či už farmakologicky, či už psychoterapeuticky, rôznymi výsledkami funík, ktoré majú fakt vynikajúce výsledky. Čiže hlavne sa nebať. Proste, čo tam potom, čo si niekto myslí, XY ľudí. Na to vôbec netrápi, čo si kto o tom myslí. Či už si myslí ten, alebo ten. Problém nás v dnešnej doby je ten, že sme sa akosi zabudli dívať sami pred seba. Možno to naozaj nie je o tom, že čo si o mne myslia ostatní, ale nakoľko to obťažuje mňa samého. Nakoľko mi to zhoršuje a sťažuje život. Čiže áno. Čiže určite sa nebať. Pretože tým, že, ako som povedal, prijať daným veciam nejaké stanovisko a pustiť sa, lieč baboj. Lebo pokiaľ v podstate ja život dnes už život samotný nazývam ako jednu veľkú arénu, v ktorej my buď budeme lovci, alebo sme tou korisťou. A ty chceš byť lovec. A ja som lovec, áno. Čo sa týka toho, že možno, že ako sa k tomu stávajú ľudia inde. Ty si bol aj v zahraničí. Tam je aký prístup k ľuďom, ktorí majú OCD? Tak áno. Prvýkrát, keď som išiel do zahraničia, tak bolo to také, aj doma bola nejaká dusná atmosféra, aj všetko na mňa vplývalo. A do toho prišla pandémia covidu. Čiže to mnohonásobnenie tých efektov a tých myšlienok sa akosika zmnohonásobnilo. Pre týchto ľudí musí byť ťažké. Určite, lebo určite. To je pretože, stresový moment. Z jedného dňa na druhý prišlo v podstate o všetko. Uh-huh. V podstate z jedného dňa na druhý. Nebolo to, že mesiac a počkajte. Proste prišla a padla klec. A z jedného dňa na druhý. Čiže toto bolo také ťažké, že v podstate áno. A išiel som a neuvedomoval som si, že som šiel v podstate do stereotypu. V súlade s tou pandémiou. A v podstate to bolo také, že už som si uvedomoval, že už zase tá kapsula, niečo, tie moje šelmy vnútorné rastú a zase sa ma budú pokúšať chcieť roztrhať. Čiže nechcem im dať. Čiže vlastne bola to pre teba záťažová situácia a viedlo ťa to k tým myšlienkam a k tým rituálom. Áno, áno, áno. Bol to naraz zase, ktorý mi zase niečo ako keby naznačoval, že niečo zase nie je v poriadku. A ten môj svet sa začal opäť zase stavať raz s kapsulou. Uzavretú kapsulou, z ktorej nechcem, aby bola kapsula. Pretože. Čiže keď tebe nie je dobre, ty to tak vnímaš, že si ako keby ty a iný svet je inde. Áno, áno, áno. Aby sme to nejako, aby to mnohí diváci napríklad nepochopili, takže je to nejak odrezané od reality. To nie, každý, či už nie handicapovaný, každý z nás máme svoj svet. A to je v tom, že tá kapsula, keď nám je zle, proste sa zatvoríme. Chceme byť sami za sebou. Obrátiš ako keby do seba. Sami so sebou chceme byť, áno, presne. Tam sa stráca ten kontakt s okolím. Ten človek viac rieši seba. Áno, to, rieši seba. Je dobré hento. Spravil som hento niekde chybu. Mám dobrý dojem na ostatní. Čiže sa tak stráca v sebe. A stráca sa, áno, v tom svojom labirinte. A nedokáže vlastne fungovať s tými vecami, čo sa dejú okolo neho. Áno, ktoré sú bežné a presne to bol taký deň. Áno, to bol presne taký podnet, prečo v podstate som sa rozhodol, že pôjdem do zahraničia. Uh-huh. Pracovať, trénovať, žiť na chvíľku. Vypadol som. A som kam fakt si odišiel? Ja som odišiel do Holandska. Do Holandska. Do Holandska, uh-huh. Áno. A hovorím, bola to aj Európa, bolo to pochodenie Európy a som fakt za túto skúsenosť rád. A ale tam si dokázal niekomu povedať, že ja mám OCD, žijem práve, s tým, fungujem? Práve, že v zahraničí záleží, že kde sa to až v zahraničí rieši. Pretože jasné, zahraničí je o tomto hlavne spomenujem v Amerike. No, keď som prvýkrát išiel do New Yorku, tak na letisku v Amsterdame som sa tak váhal som. Odletím tam, lebo chcel som vypadnúť, odtiaľ to fakt. Ale že buď pôjdem niekde do Ameriky, New York,
alebo že tam zostanem, alebo pôjdem do Ázie niekde. A že proste už zostanem. Pretože tu ma, akože tu ma nič nedržalo, v podstate bola pandémia, všetko bolo zatvorené. Tie tréningy, z mojich tréningových vecí, ktoré sú na dennej báze, zostával akýsi stereotyp, ktorý ako keby nemal východisko. A tá pandémia, to všetko okolo nej. Si nemohol chodiť trénovať do telocvične. Gymy, všetko, si... áno, všetko bolo zatvorené. Všetko padlo. Hej? Áno, áno. Mm-hmm. V podstate všetko sa stávalo tým, to uzatvorenou kapsulou. V podstate, tak som stál pre takou myšlienkou, že v podstate už sa domov nevrátim. Že proste, na čo pôjdem späť. Ale zase na druhej strane bol to taký dvojhlas. Pretože každý máme nejakých tých dobré hlasy, zlé hlasy, nejakých tých demónov, aj tých anielov. A bolo to také vnútromyšlienkové... Treba povedať, že to sú naozaj tie naše vnútorné, naše myslenie. Áno, jasné, myslenie, sú to naše vnútromyšlienkové počutia. To není, že niekto teraz počuje nejaké hlasy a som nejaký psychicky chorý alebo nie. To vôbec, to sú v podstate, je to naše vedomie alebo podvedomie. Čiže je to bežná rozpráva so sebou samým. To je bežné. Ako modlitba alebo nejaká meditácia. Čiže úplne bežná vec. Takže... A toto inak malo ľudí robí, že sa rozpráva sami so sebou. Keby sme to viac počúvali svoje toľko srdca napríklad, tak by sme možno vedeli o sebe viac. Že by sme dokázali byť v kontakte sami so sebou. Áno, so sebou samými. To je veľmi dôležité. No a aby som dokončil tú myšlienku, alebo tú vetu, ktorú si sa pýtala, keď som modlil, tak hovorím, že by som zase toto našim nespravil. Mm-hmm. Pretože som tam bol na Vianoce akurát vtedy a bolo to... Úplne to, keď napríklad to, z tej snímky je ja sám doma. A keď to Rockefellerovo centrum a ten stromček, to bolo nádherné. V podstate analyzoval som to, či sa vráti alebo nie. Pretože Amerika ponúka jednak určite veľa možností a viac, pretože tu v dnešnej dobe a po tom post-covidovom stave, po tej pandémii je to oveľa ťažšie. Ale zase ma tu... A zrejme aj pribudli ľudia, ktorí takéto neurotické poruchy majú. Žiaľ, áno. Musíme na to nabehnúť, že tí ľudia žiaľ budú len pribúdať. Preto práve táto edukácia, tieto rozhovory sú veľmi, veľmi dôležité, aby sa to šírila a tá osveta o tom. Vašo, s tebou je to tak, že ty si na liečbe? Chodíš na psychoterapiu? Berieš lieky? Ako to je? No, na to sa používajú antidepresíva, treba áno, povedať. Samozrejme, najúčinnejšie tie liečby sú tá farmakologická liečba alebo tá psychoterapia. V kombinácii tie dve kombinácie sú najúčinnejšie, ale najlepšia liečba je tá identifikácia hneď v ranom detstve, alebo v počiatočnom štádiu. V počiatočnom štádiu toho ochorenia, lebo u niektorých ľudí je to v dospelosti. No, naozaj ich to môže prekvapiť, naozaj ich to môže proste vydesiť. Veľmi smutné príbehy. Veľmi škaredé príbehy. Práve nedávno som hovorila s pánom doktorom Oťovským, ktorý tu bol kvôli spánkovým poruchám a on hovoril, že práve toto OCD často invalidizuje ľudí úplne zbytočne. Pretože keby si tí ľudia dali pomôcť, dokážu s tým úplne normálne žiť, ako je to vidno, aj ty si sem prišiel z Kysúc, normálne funguješ, normálne športuješ, žiješ bežný život, hoci možno, že ťa to istým spôsobom nejako ovplyvňuje, ovplyvňuje. Áno, určite. Občas. Tak ako sme hovorili v tom úvode, že v podstate je to proste niečo, čo s vami zostane. A hovorím, ja som hrdý na seba, pretože ja som vždy bol iný. Nechcel som ísť s davom. Alebo so skupinkami. Nikdy som sa ku nikomu nekryštalizoval. Alebo niečo sa niečo. Nechal som to, nech to vykryštalizuje samo. Áno, vždy som bol iný a možno OCD to iba potvrdilo. A nehovorím, že som jej vďačný, ale ukázala aj inú stránku, lebo v podstate vždy má, každá minca má dve strany. A ukázala mi aj túto stránku tej mince, že v podstate vždy som bol iný a na to som pyšný. Že som iný, že sa odlišujem. A to je v podstate, mňa sa páči ten výrok jeden, že, ktorý som nedávno čítal, že, alebo som k nemu prišiel, že v podstate tí, ktorí si myslia, že zmenia svet, sú iba blázni. A nakoniec sú to tí blázni, ktorí ho nakoniec aj zmenia. Sa tie ľudia nejakým spôsobom naozaj nachádzajú v tom zlom období, koho podľa teba by mali požiadať o pomoc? O koho by sa mali oprieť takíto ľudia? Čo by mali urobiť v prvom rade? Tak hovorím, naj, naj, naj,
najlepšie a najideálnejšie je vyhľadať, ako sme v úvode hovorili, alebo prijať k daným veciam nejaké stanovisko. S rodinou, bez rodiny, so ženou, s deťmi, sadnúť si a hlavne to komunikovať. Pretože... Čiže nebáť sa aj o tom hovoriť, lebo tom často hovoriť. Tí ľudia s tým zostávajú sami tajato. Tajato, a ako som to robila ja. O toto zrejme asi no. na nich vplýva viac, ano, o to je to ťažšie. Jasno, určite, áno. Čiže keď sa s tým človek podelí a niekomu to povie, dôveryhodnému, že cítim sa takto a takto? Jasné. Či kamarátovi, kamarátke, babke, starej máme, prababke, to je jedno. Proste blízkemu, neblízkemu človeku, len hlavne o tom hovoriť. Pretože to už len ten, to už splňa len ten parameter toho účelu, že v podstate my o tom hovoríme. A to je v podstate tá terapia pre to vnútro toho človeka samotného. Uh-huh. To už je len tá terapia. Lebo v podstate, keď to nechávame dusiť, to, áno, koľko to nechávame? Rok, dva roky dusiť? Potom to, ako ľudovo podaná, prerastie, uh-huh. vybuchne to. A tie následky môžu byť deštruktívne. Uh-huh. Ty už dnes dokážeš napríklad, keď máš takéto stresujúcejšie obdobie, zase prichádzajú tie myšlienky, prichádzajú tie rituály, dokážeš s tým nejakým spôsobom si povedať, aha, že toto už poznám, ako nejako ma to nevyruší. Dokážeš to takto nejako zvládať? Áno, sú veci, ktorých som sa úplne na dobro zbavil. Sú také, niekto to nazýva krížom, ja to nazývam reťazami. Každý máme naložené toľko reťazí na sebe, koľko ja to používam tou fighterskou alebo bojovnou terminológiou, že každý máme naložené na sebe, koľko asi zvládneme tých reťazí. Ja som sa niektorých tých vecí úplne na dobro zbavil. Stalo to síce nejaké to úsilie, ale dnes, keď to len prejde, ako keby prešla okolo mňa len nejaká mucha, že proste mávnem rukou, idem ďalej. Čiže to dokážeš vlastne len pozorovať a ako neriešiš. Ani to nepozoruješ. Ani to už ani nepozoruješ. Už som v štádiu takom, že niektorých tých vecí som sa úplne zbavil. Úplne. Ale že na dobro. Ale zase, treba povedať na druhej strane toho, že sú veci, ktoré sa nejakým spôsobom vedia vrátiť. Uh-huh. Či už takou, alebo onakou formou. Ten mozog, napadnutý žiaľ touto poruchou, si vie nájsť, alebo tá porucha si vie nájsť zase cestičku. Cestu, ako sa objaví. Ako sa objaví v inej podobe a v inej forme. V inej vlne a tak ďalej. Zase pomáha ti možno vtedy taká myšlienka, fajn, minule, keď bolo to horšie obdobie, som to zvládol. Zvládnem to aj teraz, hoci je to trochu iné. Pardon, áno, určite. Toto... hovorím, keď som prežíval to najťažšie obdobie, ktoré som prežil, v roku 2015 som mal najťažšie obdobie, ako som kedy v živote mal. Aj som zažil. Čiže to bola taká kríza hlboká, áno? Áno, veľká. Uh-huh. Pretože dnes by som to povedal taká medzi životom, nechcem povedať, že smrťou, ale bolo to také, že ja som len ležal bez života a život okolo mňa tancoval a vyzýval ma k tancu. Čiže už ťa to vlastne úplne premohlo, dá to, sa povedať áno, vtedy. Vtedy mi zomrela babka a bolo rôznych tých faktorov, ktoré som z minulosti, sa to ako sika nabaľovalo, pretože sa to malo vo zvyku nabaľovať ako snehová gula. A nabaľilo sa to tak enormne, že ma to poslalo úplne k zemi. Uh-huh. To si ľudia možno často neuvedomujú, že príde nejaké náročné obdobie, stresové obdobie a práve vtedy sa tá porucha môže ano. Objaviť. A že nie je to nič, čo by človek, čím by sa mal proste nechať zdecimovať, ale práve vtedy vôbec, by človek mal hľadať tú pomoc. Práve ja som robil, ja sa dnes to ľutujem, že som pred tými 7 rokmi v tom roku 2015. Dobre, ja tam si áno, dobre. Že som urobil jednu veľkú chybu, že som hral divadielko, že som v podstate nikomu o tom nepovedal. Uh-huh. To znamená, že ani tvoji rodičia nevedeli, že ti je zle. Nie, uh-huh. Ja som v podstate, môžem to tak povedať, horol zaživa, vnútorne. Uh-huh. Bol to vnútorný rozklad. Vtedy si lieky nebral? Vtedy som v podstate... Nebral. Nič. Mm-hmm. Lebo ono je to u týchto ľudí, takže... Áno, boli tam nejaké... Lebo mnohí dnes berú na spánok a všelijaké blbosti, ktoré si myslím, že veľa ľudí nepotrebuje. Len my to máme vo zvyku a melatonín a tak ďalej. Jasné, zbytočne to návodzuje iba nejaký ten návyk. Keď melatonín je samozrejme nenávykový. Ale čo chcem povedať, vtedy som bral iba od obrovskej úzkosti, ktoré som holtal vtedy. Aby som sa zbavil toho, čo som sa na chvíľku zbavil, prišlo v ďalšej vlne. Ďalšia tsunami prišla, ktorá ma zmietla.
Čiže... Ale napriek tomu tí ľudia sú často zúfali, ktorým sa takéto niečo deje, lebo majú pocit, že to nikdy neskončí, že to nebude lepšie, že sa stále budú cítiť takto zle, stále sa budú vracať nejakým myšlienkám, stále ich budú nejaké rituály drviť a budú ich musieť opakovať, ale pritom to tak nie je. Áno, presne ako hovoríš. To je v podstate to uvedomenie, že presne ja som v tom čase myslel, že už ten koniec, že ten koniec proste neexistuje. Alebo že kde je ten koniec? Že to neskončí. Že to neskončí, mm-hmm. Že proste není koniec. Z tohto labyrintu cesta nevedie. A v podstate ani neviem, ako som cesto prešiel, ale nejako som prešiel cesto. A to je to, že ten koniec, ten človek hľadá. Hľadá tú cestu von. Hľadá tú cestu z toho von. A čím viac robí tých rituálov a čím viac krmi to netvora. A do toho bolo všetko depresia, do toho sa nabali depresia, nie som ničoho schopný. Lebo to už možno potom človek pochybuje o sebe samom. Áno, keď sa mu takéto o svojej existencii deje. Vôbec. O svojej existencii. Pretože si s tým nevie poradiť. Je to niečo, čo ho premáha a nevie... Zrejme u človeka, u ktorého sa to objaví naozaj, že je dospelý, neviem, rozpadne sa mu manželstvo, príde o prácu, alebo mu niekto zomrie. Jasné. Nastane takáto záťažová situácia, on zrazu začne mať myšlienky, začne opakovať nejaké rituály, nevie si pomôcť a dostáva sa naozaj do takého blúdneho kruhu. Do toho blúdneho kruhu. Ja to aj tak nazývam, že do takého horiaceho kruhu. Uh-huh. Vždy som bol, alebo kopukrát ma to chcem ešte dokončiť ten rok 2015, že v podstate mňa vtedy drvilo už len to, že v podstate bolo leto. A ja keď som počul tých ľudí, ako sa smejú, že proste tie deti, ako sa smejú, alebo proste len milujúce páry, ktoré sa držia za ruky a idú na dovolenku, tak sám seba som ešte viac deptal, než ma deptala táto porucha. Čiže ešte to ti bolo ľúto, že nežiješ vlastne? Že nežijem. V podstate, že som umieral zaživa. Uh-huh. Dá sa to takové, možno prehnanie, je to povedané, ale bolo to v podstate tak. Pretože... si to tak cítil? Áno, ja som to tak cítil. Áno. Ja som... A v podstate, keď niekto pohovorí, že či už ateisti, alebo nejaký, hovorím, že peklo a nebo existuje, pretože všetko si robíme len my ľudia tu na Zemi. A peklo existuje, pretože ja som ním prešiel. Ty si ním prešiel, ty si to tak cítil vo vnútri. Keby sme teraz ešte nakoniec, ja by som to bola veľmi ráda, keby sme tých ľudí naozaj, ktorým sa takéto niečo deje, pretože nie je to jediná neurotická porucha. Ľudia majú panické poruchy, ktoré sú naozaj takisto záchvatovité. Sú to tieto, mnohí ľudia s tým tak akože žijú, ktorí majú takú miernejšiu formu, hej, že neustále upratujú, alebo naozaj si neustále umývajú tie ruky, alebo proste opakujú nejaké naučené frázy a pomáha im to vlastne preklenovať ten stres. Áno, v nejakom tom fungovaní, jasné, že zopakujem nejaké tej slovíčka, poviem nejakú vetu, ktorá mi pomôže preklenúť danú činnosť. Čiže oni s tým nejakým spôsobom sa naučili alebo dokážu fungovať? Áno. Ale asi treba povedať, že ak sa to nejakým takýmto spôsobom zhorší a malo by to človeku ten život úplne ovplyvňovať a ničiť mu ho v podstate tak, že nedokáže fungovať, tak by si ten človek naozaj mal dať pomôcť. No jasné. To je vlastne bez tá debaty, cesta. Práve toto som neskutočne vďačný, že je vôbec priestor na niečo takéto. Lebo ja napríklad tú silu som našiel, alebo mám tú silu. Či už vďaka športu, či už vďaka karate, neskôr kickboxe, nejakým, či už zo svojich poznaní, alebo keď už teraz predávam aj svoje poznania. A ja tú silu mám, ale pýtam sa, čo majú robiť tí, ktorí tú silu nemajú. Hej, že sú povedzme na nejakom tom začiatku, že sú na začiatku a teraz... Že ani nevedia, čo im je. Že nevedia, čo im je, ako som to nevedel na začiatku ja. Že proste, a teraz si zoberme, že tie nadávky od okolia, rôzne ponižovania. Pretože väčšinou týchto ľudí, alebo či už také alebo onaké ochorenie, si musia niečím prejsť. Dostanú proste nálepku, dostanú raz na čelo nálepku a v podstate tým sú nejakým spôsobom decimovaní. Tú nálepku, zaškatulkovaný. A to je práve tá chyba, že preto je práve dobré a vynikajúce, že sa o tom hovorí. Pretože tá edukatívnosť a tá smera, ten smer toho, tých psychických poruch, keď ešte stále to v nejakom nie je to ešte až taký progres. Je to stále nejaká tá tabuizovanosť, že tí ľudia sa dívajú na tých ľudí cez prsty. A vo väčšine miere musím povedať, že títo ľudia, či už fyzicky alebo psychicky handicapovaní, sú dnes tak zainteresovaní do pracovného a súkromného života, že by mnohí zírali.
Zase treba povedať, že naozaj mnohí ľudia sa liečia. Áno, sa liečia. O tom ani nevedia. Ani... A nie je to nič, s čím by sa mal človek nejakým spôsobom, čo by mal človek nejakým spôsobom tajiť, alebo sa s tým schovávať, alebo to brať ako nejaké svoje zlyhanie, lebo to nie je zlyhanie. Ako keď si ľudia zlomia nohu, tak takisto na nej nekrývajú a nejdu s ňou na kryváň, ale idú k lekárovi a nechajú si ju zasadrovať. Jasné, keď to mám takto povedať, určite tak idú, alebo mám chrípku. V čom ma to odlišuje? Či máš chrípku? Presne na to načrtnem, čo som povedal, že nerozdeľujeme tie choroby, tela a duše, pretože každá je spojená nádoba. No, keď nefunguje hlava, no nefunguje nič. Hej? Nefunguje psychika, pretože to je ten najzákladnejší pilier, ktorý každý z nás má. No a pokiaľ nefunguje ten, asi je niečo zlé. A treba hľadať nejakú tú cestu z toho von. Takže tak, starajte sa o seba, nebojte sa a ak sa cítite zle, tak si dajte pomôcť. Ja ďakujem Vašo, že si tu bol veľmi pekne a že sme spolu mohli o tom hovoriť. A ja ďakujem tebe, Marcelka, a ďakujem za pozvanie. Pekný deň.